Prázdniny môžu mať mnohorakú podobu. Variety najtypickejšie a najlákavejšie sú však prázdniny spojené s vodou. Kým však pre mnohých z nás má voda príchuť oddychu, sladkého ničnerobenia či bezstarostného šantenia, pre členov oddielu vodného lyžovania telovýchovnej jednoty Inter Bratislava je voda spojená s tvrdou prípravou. Pravda, pre tieto deti je práve táto podoba prázdnin najkrajšia a sotva by si niekto z nich dokázal predstaviť dni voľna bez lyží. Členovia oddielu vodného lyžovania, mimochodom jedného z najúspešnejších u nás, majú však okrem úspechov a radostí aj svoje starosti. Aj tu však dominuje predovšetkým obrovské nadšenie, bez ktorého si tréner Štefan Galba svoju prácu nevie ani predstaviť. V našom oddieli vodného lyžovania, ktorý patrí pod jednotu TE Inter, máme 13 vodných lyžiarov. Väčšinou sú to mladí chlapci. Kategórie zastupujeme prakticky všetky. Rovnomerne je to rozdelené zo kategórie dospelých. Títo mladí lyžiari sú z okolia Blatného, kde je to vlastne naše pôsobisko. Má to veľkú výhodu, pretože dochádzajú na bicykloch, môžeme trénovať denne dvojfázovo, nerobím to žiadne problémy. Už sme v doterajšej histórii menili viacero pôsobisk. Začali sme na Dunaji, pokračovali sme na Kuchajde, potom sme boli na Zlatých pieskoch, ovšem odtiaľ sme museli odísť z toho dôvodu, že je to čiste rekreačná oblasť. Vďaka pochopeniu orgánov krajských, bratislavských, sa nám podarilo získať túto vodu v Blatnom, ktorá je ideálna pre tento šport. Je malá plocha, nevytvárajú sa tu veľké vlny a všetko je prakticky, ako sa hovorí, po ruke. Okrem toho nám štátna melioračná správa vytvorila podmienky sociálne. Máme tu jednu peknú chatu, ktorú nám dali do prenajmu, kde sa prakticky ostatný život okrem vody odohráva. Táto voda nie je definitívne riešenie. To nás najviacej mrzí, pretože z roka na rok sa vlastne podpisuje zmluva, oddialuje sa, pretože sú tu viacero stretov na tejto lokalite. Jednak sú tu ochranári prírody, jednak sú tu rybári, polovníci a potom aj my. Vodné lyžovanie je u nás mladým športom. Aj napriek tomu si však získalo v uplynulých rokoch značnú obľubu i početné zázemie. Nárast záujmu však pribrzdili viaceré opatrenia a najmä zákaz používania motorových člnov na väčšine vodných plôch. Techniku by však mala v tomto prípade v blízkej budúcnosti nahradiť opäť technika. Presnejšie lyžiarske vleky, ktoré by popri svojej ekologickej nezávadnosti mohli uspokojiť aj oveľa väčší počet záujemcov o tento atraktívny šport. Vodné lyžovanie samozrejme nie je iba bezstarostné klzanie po vodnej hladine. Rasťo má napríklad rád slalom. Slalom pozostáva zo 6 bojí vstupnej a výstupnej brány, ktoré sú symetricky zoradené v osi slalomu. Základná dĺžka slalomového lana je 18 metrov. Rýchlosť si každý pretekár volí sám z predpisov slalomu. Pretekár jazdí dovtedy, pokiaľ nespadne alebo nevynechá niektorú boju. Svetový rekord je na 10-metrovom lane 2,5 boje. Môj najlepší výkon je na 16-metrovom lane. Na tejto disciplíne sa mi najviac páči to, že je veľmi rýchla. Dáva to veľký efekt, táto disciplína, ale je aj veľmi fyzicky náročná. Skoky sú disciplínou odvážnych. Natočiť sme ich tentoraz nemohli, ale dozvedeli sme sa, že Renáta ich nemá v obľúbe. V tejto sezóne sme skákať ešte zatiaľ nezačali, pretože mostík máme zatiaľ v rekonštrukcii, ale skoky je jedna z disciplín vodného lyžovania. Skákať sa začína od kategórie starších žiakov
Pozostáva z toho, že podľa kategórií sa určí rýchlosť, skokám prechádza po mostíku, po odraze nastáva letová fáza a potom dochádza ku doskoku. Najväčšie výkony vo svete mužov sa približujú k 60 metrom, ženy približne 45 metrov. V republike u nás najlepší výkon je 46 u mužov, žena 34 metrov. K povinnej výstroji patrí aj prilba. Mojím najväčším výkonom v skokoch je 25 metrov a skoky nie sú mojou hlavnou disciplínou, pretože nemám odvahu riskovať pri skokoch. Mojou najsilnejšou disciplínou je slalom. Treťou disciplínou je figurálna jazda. Rovnako ako ostatní ju pravidelne trénuje aj Michaela. Jednou z disciplín vodného lyžovania je aj figurálna jazda. Tá pozostáva na pretekoch z 2x20 sekúnd prejazdov, kde pretekár precvičuje isté cviky, ktoré majú každý svoju bodovú hodnotu. Výsledkom je sčítanie týchto cvikov. Tak na tejto disciplíne sa mi najviac páči, že stále sa tu niečo nové učí, ale preto je aj najnáročnejšia a najviac sa tu napadáme. Vodné lyžovanie je veľmi náročný šport, či to po stránke technickej, organizačnej a samozrejme aj fyzickej pre pretekárov. Potrebujeme tu veľa vecí, ktoré získavame z dovozu. Potrebujeme slalomové lyže, lyže pre figurálnu jazdu aj skočky. Vďaka fandovstvu našich priateľov, rodičov a vôbec aj v zväzových orgánoch vieme tieto lyže doviesť pre reprezentáciu a väčšinou si ich vyrobíme, ako sa hovorí, na kolene. A používame ich normálne aj na tých vrcholových súťažiach. Vodné lyžovanie patrí bez pochyby k atraktívnym športom. O kvalitách práce členov oddielu vodného lyžovania Inter Bratislava svedčí množstvo majstrovských titulov i stále zastúpenie v reprezentačných výberoch. Verme však, že práve lyžiarske vleky, ktoré dokážu obslúžiť 10-násobne viac záujemcov ako motorové člny, posunú tento šport do oblasti masovej telovýchovy.